Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, ktoré je opäť po dlhej dobe na 3 kvopky. Ideme sa pozrieť, čo si o vás myslí osoba, na ktorej vám záleží, ktorú máte v srdci. A máme tu teda takéto jesenné motívy. A teda je tu tekvica, takáto červená, aj keď na kamere to úplne červeno nevyzerá. Potom tu máme takúto bielu a zelenú. Čiže môžete si vybrať, ktorá vám tak najviac udrela do očí, ktorá vás láka. A ideme sa naozaj pozrieť v rýchlosti na to. Nebude to nejaký veľmi dlhý výklad, bude to výklad kratšieho formátu, na ktorý ste zvyknutí u mňa. Dobre, čiže ja už teda si zoberiem túto skupinku. Samozrejme, pokiaľ vám to bolo málo, kľudne si zastavte video a rozhodnite sa. Takže vítam všetkých, čo si vybrali túto červenú tekvičku. Ideme sa pozrieť na to teda, čo si o vás myslí vaša osoba, ktorú máte v srdci, ktorú máte v hlave. Takže čo si o vás myslí? Ja vás inak všetkých pozdravujem, dúfam, že sa máte dobre. A ako som teda už avizovala, tak sú ešte nejaké voľné miesta na výklad, ale momentálne je to naozaj už len, myslím, 2 termíny, ešte pokiaľ máte záujem. A potom teda nejakú dobu nebudem robiť výklady, čiže pokiaľ máte záujem, tak sa objednajte. A ideme na to. Samozrejme, pokiaľ ma chcete podporiť, tak sa určite poteším lajku, komentáru, odberu. Čiže čo si o vás myslí vaša osoba? Nejako si to tu rozložíme. Tam 2 kvopky. Samozrejme, jedná sa o kolektívny výklad, to znamená, že nie je možné, aby rezonoval s každým. No, tuto mám pocit, že vaša osoba sa trošku bojí, že stratí nejako tvár. Toto bude pravdepodobne človek, ktorý je veľmi seriózny za každých okolností. Povedala by som, že môže mať aj nejakú funkciu, ktorá ako keby so sebou prináša možno takú vážnosť. Nie je to podľa mňa človek, s ktorým si užijete kopu zábavy, skôr je taký, by som povedala, že racionálny a z nejakého dôvodu on má strach, že pri vás stratí samého seba alebo stratí svoju tvár. Čo sa týka toho, čo si o vás myslí, ja by som povedala, že tento človek rozhodne sa mu páčite fyzicky. To znamená, že nech už vaše telo je akékoľvek, tak preňho je práve dokonalé, páčite sa mu tým, ako vyzeráte, ale samozrejme nie len tým, ako vyzeráte, ale je tu naozaj aj ako keby on vníma, ja by som povedala, že to, aká ste aj vnútri, že naozaj je to človek, ktorého priťahujete tým, aká ste láskavá. Vy ste trošku podľa mňa skôr taký priamejší človek a toto je tiež to, čo sa mu páči, že môžete byť taká, no sa to hovorí, taká prostoreka, že naozaj poviete, čo si myslíte bez ohľadu na to, čo to je. A je tu voči vám taký obdiv, že môže sa momentálne kľudne na vás pozerať síce z diaľky, ale aj tak intenzívne.
Je to človek, ktorý si o vás naozaj myslí, že ste, by som povedala, výnimočná osoba. Takže ešte si tu môžem doložiť vlastne nejaké kartičky. Niečo si tu ešte doložím. Mák. Toho tu máme už dvakrát. Tento človek pravdepodobne z vás môže niekedy ten svoj taký zdravý rozum až strácať. Prípadne môže mať pocit, že ste ho až očarovala, že proste má pocit, že vás má až príliš v hlave. Takže toto je teda balíček číslo 1. Budem rada, keď mi zanecháte nejaký komentár, prípadne like, odber. Tak ahojte všetci, čo ste si vybrali túto bielu tekvičku. Ideme sa pozrieť na to, čo si o vás myslí vaša osoba, ktorú nosíte v srdci, ktorú nosíte v hlave. A ideme sa na to trošku pozrieť, aj keď teda sa jedná o taký rýchlejší výklad, lebo vy viete, že ja takisto ako nemám rada, kebyže ja pozerám dlhé výklady, tak proste rada robím kratšie, stručnejšie tie výklady. Samozrejme, jedná sa o kolektívny výklad, to znamená, nie je možné, aby rezonoval s každým. A ešte pripomínam, mám posledné 2 miesta na výklad, potom nejakú dobu výklady robiť nebudem. Takže pokiaľ máte záujem, tak ma kontaktujte a pokiaľ ma chcete podporiť, tak sa poteším, keď mi zanecháte like, odber, koment. Idem teda na to. Čo tu máme, drahé dvojky? O čom bude tento váš výklad? No dobre, čo sa týka nejako vás, tak ja mám pocit, že sa trápite, lebo si myslíte, že tento človek sa môže s vami hrať v zmysle, že tuto úplne nebudete spolu. Môže to byť človek, ktorý vám občas napíše, občas vám vyzná tú lásku a potom ide ako keby ďalej, alebo teda potom sa možno, že odmlčí prípadne. Je to určite muž, ktorý je atraktívny a môžete si myslieť, že to hrá napríklad na viacero strán. Prípadne je to taký možno, že lamač až z ženských srdcí do určitej miery. Čo sa týka vás, tak ja mám pocit, že naozaj vy ste žena, ktorá zo seba vysiela takú energiu, ako keby nepotrebovala muža. To ale musím sa priznať, že nie je to vždy dobré. Je to niečo, čo aj ja riešim bežne pri konzultáciách. A to je to, že naozaj vysielate ako keby energiu toho, že nepotrebujete toho muža. Čo sa týka toho, čo si o vás myslí, tak je to v prvom rade obdiv. On vás obdivuje a má pocit, že naozaj veľa vecí zvládate sama. Páčite sa mu, ako vyzeráte, ale občas na ňo práve kvôli nejakej takej vašej prezentácii pôsobíte až príliš nedostupne. Doslova tam by som povedala, že má pocit, že na vás nemá, že na vás nevie dočiahnuť a preto v podstate aj vystupovanie voči vám je také, aké je. To znamená, že naozaj môže sa o niečo pokúsiť, ale potom z vlastného strachu sa stiahne. Kľudne to takto nejako môže byť, ale páčiť sa mu páčite, len má pocit, že ste nedosiahnutelná, že máte možno, že okolo seba vystavaný nejaký múr a za ten múr nevie prejsť. Čiže to je pre vás balíček číslo 2. A ideme na balíček číslo 3 a ja vítam každého, kto si vybral túto zelenú tekvičku. Ideme si pozrieť v rýchlosti a teda stručne, čo si o vás myslí vaša osoba.
ktorú máte v hlave, ktorú máte v srdci. Ideme na to. Jedná sa samozrejme o kolektívny výklad, to znamená, nie je možné, aby rezonoval s každým. Pokiaľ chcete ten svoj výklad, tak mi napíšte, e-mail bude dole pod videom. Chcem upozorniť, tento týždeň mám posledné 2 voľné termíny, čiže pokiaľ máte záujem o výklad, tak kľudne píšte. Potom tu nejaký čas nebudem. A pokiaľ ma chcete podporiť, určite sa poteším lajku, odberu a komentáru. Ideme si tu vytiahnuť nejaké karty. OK. Tuto mám pocit, že sa to nejako zastavilo medzi vami, že mohlo to kľudne aj nejako dobre napredovať, už to vyzeralo dobre, ale zrazu ten človek sa zastavil, zháčil sa a poviem vám prečo, čo z toho v podstate aj ten prvý moment a potom aj ten druhý moment som mala, aký z toho pocit, že on to berie tak, že teraz už to nie je taká sranda. Ako keby mohli ste počuť od neho slova typu zmenila si sa, berieš príliš všetko vážne a to je niečo, čo jemu nevyhovuje. A preto sa to vlastne medzi vami aj zastavilo. Tiež mám pocit, že tento muž na vás môže žiarliť a pravdepodobne teda žiarlite aj vy na ňo. Ale toto, že ste sa zmenila, že beriete príliš všetko vážne, tak toto sú slova, ktoré vy z jeho úst ste určite počula. Minimálne teda ten, pre koho je toto video určené. Ja mám pocit, že on momentálne odmieta možno, že buď sa posunúť v tom vzťahu, to znamená, že odmieta napríklad si založiť s vami rodinu, alebo celkovo odmieta vzťah ako taký, lebo by sa chcel baviť. Ani nie, že chcel sa baviť, ale on je rád taký nespútaný. To je to. Ako keby bol rád nespútaný. Ešte si tuto vytiahnem nejaké karty, sa mi žiada. Ja tu vidím váš smutok. Vy ste smutná. Lebo medzi vami niečo je to veľmi silné a máte ako keby pocit, že teraz ste na to sama a že všetko vám tak ako keby padá. Ale dajte tomu čas a skúste si to zobrať aj z tej jeho strany. Ako keby skúste sa na tie veci trošku inak dívať, lebo naozaj tuto ako keby on... Ja mám pocit, že medzi vami to bolo veľmi dobre, to išlo, aj to mohlo napredovať, ale ono sa to zastavilo. Zastavilo a stojí to, lebo ten človek možno, že aj má pocit, že na neho zrazu príliš tlačíte, alebo že je od neho niečo vyslovene očakávané. A toto je človek, ktorý veľmi nemá rád byť do ničoho tlačený. Povedala by som, že toto je kľudne človek, ktorého možno, že mnohí opisujú ako blázna, rád ide proti prúdu a ako keby také nejaké pravidlá ho skôr znervózňujú a má z vás pocit teda, že môžete na ňo vyvíjať príliš veľký tlak a teda podľa toho sa momentálne aj správa. Takže toto je odo mňa všetko. Drahé trojky, ako som povedala, je to veľmi rýchly výklad. Budem sa tešiť na vaše nejaké komentáre a dúfam, že sa všetko obráti v dobre a že budete hlavne vy spokojné. Naschvál rozprávam k ženám, lebo ich tu mám viac. Držte sa a všetko dobre želám.